Kapura. Folklórna hitparáda, ktorá ponúka prezentáciu ľudových tancov, piesní a zvykov vo forme klipov. Pričom osud týchto klipov je vo vašich rukách. Ich poradie totiž určujete vy. A tak neváhajte a zapojte sa do našej hitparády a pošlite hlas svojmu obľúbenému klipu. Na vaše hlasy čakáme do 22. apríla. Nezabudnite. Kapura. V sobotu napoludnie na Dvojke.